Milé študentky a milí študenti Slovenskej zdravotníckej univerzity. Moje meno je Anna Mária Antalová, som z Ústavu psychológie Lekárskej fakulty Slovenskej zdravotníckej univerzity. Pripravila som pre vás video o tom, ako sa efektívne učiť. Prvá neúplne dobrá správa pre vás je to, že v súčasnosti neexistuje jedna univerzálna učebná stratégia, ktorá by bola vhodná pre každého. Dobrou správou je ale to, že tí študenti, ktorí sú v štúdiu úspešnejší, používajú viac učebných stratégií a používajú ich častejšie. Práve preto v tomto videu vás oboznámim s niekoľkými učebnými stratégiami. Predtým, ako sa dostaneme k učebným stratégiám, by som sa chcela zmieniť aj o tom, že dôležité je aj úprava samotného prostredia, v ktorom sa učíte. Pri štúdiu je dobré mať také pokojné a tiché prostredie. Z hľadiska fyzického prostredia je dôležité dobré osvetlenie, dobre vetraná a taktiež uprataná miestnosť. Ak sa učíte v upratanej miestnosti, môžete mať lepší pocit kontroly a taktiež budete ľahšie usporiadávať nové informácie. Taktiež je dobré, ak viete eliminovať rušivé činitele, napríklad mobilné telefóny. Môžete ich buď vypnúť, alebo aspoň stíšiť. Veľmi dobrým prostredím pre učenie sa sú napríklad študovne, ktoré nájdete buď v knižniciach, na univerzite, alebo na internátoch. Z hľadiska efektívnosti je dôležitá aj vaša motivácia. Na jednej strane tu máme dlhodobé ciele, ktoré je dobré raz za času si pripomenúť. Napríklad povedať si, že prečo študujete práve tento odbor, alebo kde sa chcete zamestnať, aké povolanie chcete mať. Keď sa pripravujete na skúšky, vhodné môžu byť aj krátkodobé odmeny. To znamená, že stanovíte si nejaký jednoduchý cieľ, a po splnení tohto cieľa sa odmeníte, napríklad nejakou čokoládou, kávou alebo prechádzkou, niečím, čo preferujete a máte radi. Taktiež je dôležitá vaša psychohygiena, konkrétne dostatok kvalitného spánku, dostatočný príjem tekutín a zdravej stravy, pravidelné cvičenie, ktoré je nápomocné nielen pre získanie kondície, ale taktiež to môže byť užitočné pri zlepšení vašej koncentrácie. Čas pre seba je taktiež dôležitý aspekt, no je dôležité to, aby tento čas nekolidoval s časom, ktorý máte vyhradený na učenie sa. Študijné návyky vám taktiež môžu uľahčiť štúdium. To znamená, ak sa budete učiť na obvyklom mieste a v pravidelných časových intervaloch, tak to učenie sa bude prebiehať hladšie. Odporúča sa nevynechávať hodiny, prednášky ani semináre a nápomocné je aj to, ak sa na týchto hodinách aktívne zapájate. Prostredníctvom toho, že kladiete otázky učiteľovi, dané učivo ľahšie zapamätáte. Prospešné je, ak sa učivo učíte hneď po prednáške. V tomto prípade máte tej informácie ešte čerstvo uložené v pamäti a ľahšie si zapamätáte väčšie množstvo informácií. Plánovanie vašich aktivít vám môže byť nápomocné zostať organizovaný. Môžete vytvárať harmonogramy, napríklad také, v ktorých uvediete, aké úlohy vás čakajú. Následne tieto úlohy môžete prioritizovať a zoradiť podľa dôležitosti. Zároveň môžete napísať deadline na jednotlivé úlohy. Nápomocné v tomto prípade môžu byť rôzne kalendáre, diáre alebo plánovače, kde je ale dôležitá stála aktualizácia obsiahnutých informácií. Problémom pre vás môže byť aj prokrastinácia, to znamená, že stále odkladáte učenie sa. V tomto prípade sa odporúča to, že vopred si zadefinujete, že učiť sa budete iba 25 minút. Po tomto intenzívnom učení sa niečím môžete odmeniť
a dôležité je aj to, aby ste pri učení sa odstránili distraktory, čiže rušivé elementy. Učivo si ľahšie osvojíte, ak si budete písať poznámky. Niektorí študenti preferujú dokonca aj to, že tie poznámky aj prepisujú. Ak už máte svoje poznámky napísané, je dobre tento text doplňať. To znamená, že príklady od učiteľa alebo ďalšie informácie môžu uľahčiť učenie sa tohto materiálu. Učebný text môžete aj vyfarbovať. Môžete použiť rôzne farby, rôzne zvýrazňovače. Tu by som vás chcela ale upozorniť na to, že samotné podčiarkovanie textu nie je nápomocné. Je potrebné, aby ste ten text čítali s porozumením a aby ste ten text aktívne aj reprodukovali. Jednou metódou, ktorá je nápomocná pri čítaní s porozumením, je metóda insert. Metóda insert spočíva v tom, že jednotlivé úseky textu označíte podľa toho, či je pre vás daná informácia nová alebo známa, či je v rozpore s tým, čo doteraz viete, alebo či ide o text, ktorému nerozumiete. Takéto kúskovanie a označovanie textu znamená, že danému textu rozumiete a aktívne s tým pracujete. Čo sa týka samotných učebných stratégií, máme tu vymenovaných niekoľko konkrétnych stratégií, ktoré môžu byť nápomocné pri osvojení si učiva. Po prečítaní si nejakého textu môžete k nemu vytvoriť vlastné otázky a následne hľadať na tieto otázky odpoveď. Ďalej sa odporúča prečítaný text parafrázovať, čiže prerozprávať vlastnými slovami. Po prečítaní dlhšieho textu je dobré ten prečítaný text zosumarizovať. Samotná zosumarizácia môže spočívať v tom, že ten text poviete nahlas alebo napíšete. Tu sa ale odporúča to, aby ste sa k pôvodnému textu vrátili a skontrolovali to, či sú tie vami zapamätané informácie správne. Môžete vytvárať aj tzv. Flashkarty. Flashkarty v podstate znamená to, že niektoré kľúčové pojmy vypíšete na papieriky a opíšete charakteristiku týchto pojmov alebo obsahov. Nápomocné pre vás môže byť aj to, ak sa preskúšate. Toto sa odporúča urobiť takým spôsobom, že vytvoríte tzv. Cvičné testy. Tie cvičné testy sú také, v podstate dá sa povedať, malé skúšky, ktoré vytvárate vy. Je dobré, ak sú prispôsobené tomu, ako budete skúšaní vy na reálnej skúške. Napríklad, ak budete mať otvorené otázky, na ktoré budete musieť odpovedať, tak aj z toho textu, ktorý sa učíte, vytvárajte podobné otvorené otázky. Podobne postupujte aj v prípade, ak budete mať uzavreté otázky. Čiže klaďte si uzavreté otázky a pokúste sa na ne odpovedať. Účinnou stratégiou môže byť aj tzv. Rozpracovanie alebo elaborácia textu. Tá elaborácia textu v podstate znamená, že ten text, ktorý sa idete naučiť, rozpracujete takým spôsobom, že ho doplníte rôznymi informáciami. Tieto informácie môžu spočívať v tom, že nájdete konkrétne príklady na dané obsahy. Tu by som vás ale chcela upozorniť na to, že tie príklady musia byť adekvátne a je dobré, ak na tom príklade poviete aj podstatu daného javu, ktorý sa učíte. Duálne kódovanie je ďalšia stratégia, ktorá môže byť nápomocná. To znamená, že ten text, ktorý máte k dispozícii v napísanej podobe, doplníte napríklad videom alebo tým, že k tomu vytvoríte nejaký diagram.
Takzvané konceptuálne mapy môžu byť nápomocné v prípade komplikovaných pojmov alebo konceptov. Konceptuálna mapa je v podstate také vizuálne znázornenie nejakého pojmu a to vizuálne znázornenie zachytáva okrem podstatných charakteristík daného javu alebo pojmu aj dôležité vzťahy, ktoré sú prítomné alebo sa spájajú s daným javom. Ak ide o učivo, ktorému ťažko rozumiete, nápomocné pre vás môže byť to, ak niekoho reálne požiadate o pomoc, môže to byť buď nejaký učiteľ alebo spolužiak a taktiež, ak sa budete učiť v malých skupinkách. Pri memorovaní textu vám môžu byť nápomocné mnemotechnické pomôcky. To môžu byť napríklad nejaké skratky, ktoré vám pomáhajú zapamätať si nejaké obsahy. Môžete ku konkrétnym obsahom vymyslieť aj nejaký príbeh, na základe ktorého si ten obsah ľahšie zapamätáte. A nápomocné môže byť aj to, ak ten obsah vizualizujete. To znamená, že si to predstavíte vo vizuálnych obrazoch. Taktiež je nápomocné, ak daný obsah vzťahujete k sebe, lebo prostredníctvom toho si ten obsah ľahšie zapamätáte. Ak je pre vás dôležité dané učivo si zapamätať na dlhšiu dobu, tak určite sa odporúča rozložené opakovanie. Totižto väčšina študentov využíva nárazové učenie. Samozrejme, väčšina z nás sa učí pred skúškou, čo môže byť náročné, jednak z hľadiska pamäti, a ukazuje sa to ako stratégia, ktorá je z dlhodobého hľadiska veľmi neefektívna. Efektívnejšou metódou je učivo rozložiť na menšie kúsky a opakovať po istých časových intervaloch. Rozložené opakovanie ale neznamená, že daný text stačí pasívne čítať. Účinnejšie je, ak si dané obsahy spontánne a aktívne vybavujete a následne otestujete, či tie dané obsahy korešpondujú s učivom. Na záver môžeme povedať, že je dobré vyskúšať si niekoľko študijných metód, niekoľko študijných stratégií a na základe toho, čo vám funguje, aplikovať tie najúčinnejšie.